Nazdar priatelia, dneska sme sa vydali trošku do prírody. Sme nedaleko Tatranskej Lomnice. Po maličkom chodníku smerom ku hotelu Hutník. To je nejakých 15-20 minút. Taká fakt maličká prechádzka. Hodíka tam naspäť, zobral som foťák. Pofotil som nejakých mojich pandrelákov a tak. Ale o čom som chcel hovoriť dnes? Nedávno som dostal takú zaujímavú otázku, že kto som. A rozmýšľal som dosť nad tým, že naozaj, kto som? Som muž, som priateľ, manžel, syn, otec, som programátor, som zamestnanec, som... Kto som vlastne? A uvedomil som si, že vlastne ani neviem odpovedať na túto otázku. A celkom dobrý mesiac som nad tým meditoval, alebo koľko to bolo. A prišiel som na to, že som to ja. A ten ja je to niekto, koho vlastne asi ani vôbec nepoznám. To by mohla byť zaujímavá taký zaujímavý challenge, že zistiť, kto vlastne som. Kto som vlastne ja. Dneska tak trošku možno mysticky, možno tak duchovne, ale však som v prírode, tak prečo nie? Skúste nad tým porozmýšľať, a keď tak, niečo mi napíšte dole do komentárov. Môže to byť nakoniec celkom zaujímavá debata. Držte sa a čaute.